Tak to ideme vyskúšať 4. krát. Dúfam, že už to bude v poriadku. Takže budem sa opakovať znova, keďže doteraz mi padalo pripojenie. Dúfam, že to už bude v poriadku. Ako náhle zapnem Facebook, ako náhle vy zapnete Facebook, posledné dni vás kvalitne zabávajú ľudia okolo Matoviča. Takže olajňáci. Presne títo ľudia začali tento svoj predvolebný boj spôsobom, a to takým, že Igorko sa snažil narušiť cudziu tlačovku Smeru, aby poukázal na ten svoj názor a ukázal na seba, že Igor je stále rovnaký a Igor sa nemení. Ukázal akurát, že ľudia si čoraz viac uvedomujú, že je to blázon a že by potreboval naozaj na vstup do politiky nejaké psychotesty. A myslím si, že jeho súdruzi taktiež. Či už sme to videli potom na tlačovke alebo na mítingu Hlasu, kde ho jeho vlastní vyhodili hroznom, jablkami a iným ovocím, tak takisto sme videli, čo sa dialo v Petržalke na sídlisku. Kde jednoducho nebolo vidieť, že niekto niekoho pluje, ale tie rany pesťou, tak tie boli vidieť teda naozaj poriadne. A povedala by som, že až detailne. Potom sa tu objavili ďalší plačkovia, ktorí chceli ísť na kávičku, iba tak posedieť si, porozprávať sa čo ďalej, a ich jednoducho nepustili do podniku. Tak tak toto musela byť aká vec, keď slušne oblečených, budem sa slušne vyjadrovať, Rómov nepustili do nejakého podniku dať si kávu, a pričom ten podnik bol úplne prázdny. Myslíte si, že to bolo tým, že sú Rómovia? Myslíte si, že to bolo tým, že aj keď prišli kľudne, aj keď pekne pozdravili, aj keď sa správali slušne, ich nechceli naozaj obslúžiť? Alebo by to bolo tým, že každý toho človeka, toho, ktorý zastáva, akože chráni rómskú komunitu, spoznali a vedeli, čo je zač. Alebo im iba ukázali ich názor na politickú stranu, ktorá nám tu vládla a ničila životy 3 roky. Nech je to akokoľvek. Ja vám poviem úprimne, x-krát som to povedala a x-krát to budem opakovať. Ja mám tiež z nejakej menšej časti rómsky pôvod, ale vám zaručujem, že ešte sa mi nestalo, nikdy sa mi nestalo, že by ma niekde do žiadneho podniku nepustili. A dokonca ja s týmito svojimi koreňmi kandidujem za stranu Republika. Čím to bude? Naozaj, povedzte mi, priatelia, čím to bude? Organizovala som najväčšie politické protesty na Slovensku za posledné 3 roky. Spojila som politické strany, ktoré by v živote sa vedľa seba nepostavili. A aj tak sa mi ešte nestalo. Naozaj by sa mi nestalo, že by ma niekto nepustil do nejakého podniku, dať si kávu, dať si čaj, dať si akýkoľvek nápoj, alebo poprípade sa ísť najesť. A určite tento systém toho, že ideme dávať trestné oznámenie, ideme plačkať, ideme proste využiť, že boxer, ktorý za nich kandiduje, jednoducho má nejakých sledovateľov a za jeden deň si zdvihli ego o 300 000 ľudí, ktorí sa na nich pozerali. Tak teraz si myslia, že vyhrajú voľby. Nie, nevyhrajú. Tých 300 000 ľudí chcelo vidieť presne to, čo sme aj videli. A chcelo sa zasmiať nad tými slušnými ľuďmi, ktorí proste si chceli dať iba kávičku. Myslím si, že momentálne ten podnik má absolútne plno a žiadny problém. Lebo ukázal iba pravdepodobne svoj názor a my sami nevieme, čo sa udialo predtým, než sa tá kamera zapla. My sami nevieme, či ten dôvod bol ten, ktorý páni predstavitelia z kandidátky Olano naozaj uviedli. A potom, aby nám toho nebolo málo, aby sme sa naozaj nenudili, tak ďalší deň nám Pročko dostane vajcom po hlave. Akože toto je niečo, čo by človek naozaj chcel vidieť naživo a nie len proste
cez nejaké video a nie je to kvôli tomu, že sme nejaký škodoradosní, alebo nie je to kvôli tomu, že by sme uznávali násilie, ale je to kvôli tomu, že sami ľudia si uvedomujú, ako trpeli za tieto 3 roky. Sami ľudia si uvedomujú, že čo sú títo chrapúni zač. A presne im to dávajú, ako sa hovorí, vyžrať. Či už to bolo vonku v tej Petržalke, alebo to bolo na tlačovke Smeru, alebo to bolo na tlačovke Hlasu a takisto, ako to bolo na tomto ich posedení. Ja vám ľudia zaručujem, že títo ľudia, ako sme im tu 3 roky vykrikovali do mikrofónov, ako sme chodili na tie protesty a jednoducho boli sme tam naozaj tie masy a sme im tam kričali, že jedného dňa pôjdu po ulici a budú dostávať, tak jednoducho sa to deje. A uvedome si, že ono sa to naozaj deje. To, čo my sme predpovedali, tak ľudia majú takú averziu na nich, že jednoducho im ukazujú svoj názor a oni by to mali prijať a mali by sa rozhodnúť, že do politiky už nikdy v živote a nikdy v živote nevstúpia. Lebo na ich mieste by som všetky tie peniaze si zobrala a išla mimo štát, lebo je možné, že jedného dňa ich naozaj odtiaľto vyženieme. Ja naozaj verím, že starší občania, že dôchodci, ktorí rozprávajú o tom, ako proste budú voliť Matoviča, lebo Matovič im jediný dal, Matovič im zvýšil, Matovič dal aj rodinám s deťmi a preto za Fica sme nič nedostali a preto ich budeme znova voliť, že si to rozmyslia títo ľudia. Lebo treba to brať objektívne, že síce im Fico nedal. Áno, to je jedna veľká pravda, že Fico dával minimálne, ale zase, keď sme mali nejakým spôsobom nejakú krízu, tak sme mali zastropované ceny potravín, zastropované ceny energií, zastropované ceny paliva a naozaj sme vedeli dôstojne žiť. Stále ešte vtedy sme vedeli dôstojne žiť a momentálne idete do obchodu, kúpite jednu kabelu a sami viete, že máte vyše 50 € preč. Takže oni vám týmto, čo vám rozdali, týmto, čo rozdali dôchodcom, týmto, čo rozdali tým matkám s deťmi, tak presne týmto iba mierne trošku vyrovnali niečo, aby ste si vôbec mohli kúpiť chleba. A toto je jeden veľký fakt, na ktorý netreba zabúdať. V prípade, že by tu bola normálna vláda, v prípade, že by tu bola príčetná vláda, tak sami dobre vieme, že by sme zastropované ceny, či už potravín, či už energií, či už paliva mali a nemuseli by sme rozmýšľať nad tým, či kúpime 2 rožky, 3 rožky, 5 rožkov alebo 10. A že nakoľko si to máme rozdeliť, lebo platy vám zostali a viete to veľmi dobre a všetci. A nemôžeme zabúdať na tie ostatné veci a nehať sa opiť iba tým, že proste niečo nám zvýšili. Tak toto nefunguje. Takže treba sa zamyslieť naozaj nad tým, čo tu zase stvárajú, nad tým, čo im zase nejaký marketingový král poradil. A poviem vám úprimne, pokiaľ ide o tú rómskú otázku, tak áno, toto je to úplne najlepšie, že keď nejaká menšina, ktorá je pomaly už aj väčšinou, sa snaží nejako zaplačkať a sa snaží proste ukázať, ako je ťažko diskriminovaná a ako je hrozne moc ublížená, tak presne táto menšina sa má v podstate, či už chceme alebo nechceme, v nejakých spôsoboch najlepšie. Nerozprávame sa tu o tých, ktorí poctivo pracujú, ktorí poctivo makajú a majú také isté podmienky ako majorita, ale rozprávame sa presne o tých vypočítavých, ktorí iba čakajú, čo od ktorej vlády dostanú a za to im dajú svoj hlas. A toto je to zlé, lebo túto otázku, na ktorú my dostávame veľmi veľké peniaze z Európskej únie, aby sme túto otázku vyriešili a aby sme týchto ľudí začlenili, tak jednoducho to nerobíme, neriešime a tie peniaze sa iba tunelujú. A toto je jeden veľký holý fakt. A to je niečo, čo vieme úplne všetci. A bohužiaľ, menšiny sa snažia ovládať našu krásnu slovenskú zem. Či už sú to Ukrajinci, alebo sú to Rómovia, keď to mám povedať takto slušne. Tak presne títo sa snažia ovládať nás a v nás vzbudzovať nejaký strach. Lebo
všetci ľudia majú skôr dojem, že oni sú tí neohrození a my sme tí, ktorí sa majú báť a majú ustupovať, lenže my sme tu doma. A my im tu dúfam, že vo veľkom ukážeme 39., že kam my všetci patríme a že kam patria oni. Čo znamená, že 39. budeme voliť čisto iba národné strany a žiadnu inú. Nebudeme sa pozerať na tie falošné sľuby, ktoré sú stále, lebo to, čo nasľubuje 90% poslancov, sa aj tak nikdy nedeje. Budeme sa pozerať na tú prácu, budeme sa pozerať na to, čo sa snažili presadiť, na čo sa vyjadrujú, čoho sa držia a budeme sa pozerať hlavne na to, či počas tých 3 rokov, kedy my sme veľmi trpeli, kedy my sme boli zavretí doma, kedy naše deti strácali sociálne väzby, tak či vtedy stáli vedľa nás, alebo či sedeli doma v teplúčku a vykašľali sa na nás. Lebo toto sú základné parametre právého politika, ktorý proste má ukázať, že za každých okolností stojí pri svojom národe, pri svojej krajine, pri svojej vlasti. A pravý politik nevyplačkáva. Pravý politik sa postaví do prvej rady a vedie vás správnym smerom. Takže vás všetkých pozdravujem a verím, že budeme čoskoro spolu všetci oslavovať a že toho 30. septembra pôjdeme k tým urnám a splníme si tú svoju občiansku povinnosť a budeme naozaj voliť takých kandidátov, ktorí stáli pri vás, ktorí sa nezlakli a ktorí jednoducho išli v tej prvej línii a ukázali vám, že vy za to stojíte. Nie len, že oni za to stoja, ale že hlavne vy za to stojíte. Lebo či vás ohrozovali, či vás neohrozovali, či sa na vás vykašľali, alebo sa na vás nevykašľali, či bojovali za vaše práva, či sa snažili aspoň zamedziť tomu, že vy by ste mali nejakým spôsobom ublížené, alebo tomu, aby ste vy nemuseli do seba pichať nejaké včeličky. Takže naozaj treba sa pozrieť počas celých 3 rokov, čo sa tu dialo, každú jednu politickú stranu a naozaj netreba tie hlasy drobiť, lebo vidíme, akým smerom sa to uberá a vieme, všetci vnútri v sebe vieme, ktoré strany sú tie správne. Ja sa na vás teším a chystám pre vás video, ktoré bude mimo tejto politickej témy, ale určite chcem poukázať na to, čo hrozí našim deťom. Lebo stačí, aby ste našim deťom dali minimálne vreckové a neviete naozaj, kde tie peniaze oni použijú. A ja vám chcem ukázať, čo sa v poslednej dobe deje na Slovensku a čo ohrozuje. A priamo ohrozuje či už psychiku našich detí, alebo ich zdravie. Takže pekný deň, priatelia, a určite sa ešte uvidíme. Ahojte.